Dobrý večer. Chcel by som vás privítať na dnešnom seminári. Ďakujem, že ste si našli čas a prišli na tento náš tretí seminár, zo série seminárov, ktorý sa bude venovať nekrytým peniazom. V podstate názov semináru je Tragédia nekrytých mien, aj keď to hlavný prednášajúci trošku pozmenil na Kríza budiš peňazí a zlatý comeback. Takže je veľmi dobré, že tam dodal aj slovo zlatý, keďže naša spoločnosť GNS Solutions sa v podstate z časti zaoberá aj distribúciou alebo sprostredkovaním predaja zlata a striebra. Takže ešte raz by som chcel privítať pána Karpiša, ktorý sem prišiel až z ďalekej Bratislavy, zo Slovenska. Našťastie D1 bola prázdna, takže dorazil relatívne včas. Pán Karpiš je spoluzakladateľ Inštitútu ekonomických a sociálnych analýz INES a je to jeden z najpopulárnejších v súčasnosti ekonomických analytikov na Slovensku. V Čechách asi nie je moc známy, aj keď už mu vyšli nejaké články aj v českých novinách alebo časopisoch. Takže z mojej strany asi na úvod asi všetko, nebudem to nejak zdržiavať a predám slovo Jurajovi. Nech sa s vami podelí so svojou prezentáciou. Ďakujem organizátorovi za pozvanie. Volám sa teda Juraj Karpiš a som z INES. INES je neziskovka, teda aby ste vedeli, čo robíme. Je neziskovka, ktorá sa zaoberá ekonomickými štúdiami. Ja konkrétne mám na starosti monetárnu politiku. Teda mal som na starosti aj euro a preto teda budem dnes rozprávať o tých nekrytých peniazoch a o ich kríze. A nenechajte sa pomýliť, tie budiš peniaze súvisia s tými nekrytými peniazmi. Ten budiš peniaze je môj obľúbený názov pre tzv. Fiat peniaze, že peniaze, ktoré nie sú kryté nejakou komoditou a kolujú len preto, že teda niekto sa rozhodol, teda konkrétne väčšinou štát sa rozhodol, že budú kolovať práve tieto peniaze. Ja vnímam tú krízu, ináč kríza pôjde na budúci rok do školy, kríza bude mať 6 rokov. Mnoho ľudí vám povie teda, že kríza už nie je, ale tým by som až tak neveril, podľa mňa ani tie americké banky nie sú až tak zdravé, že by teda kríza nebola, ale kríza pôjde do školy budúci rok, bude mať 6 rokov. A ja sa obávam, že teda ešte nejaký ten ročík s ňou tu budeme, teda bude tu s nami a preto by sme si mohli niečo povedať o tom, že teda ako vznikla, kde sa približne nachádzame a zašpekulujem si teda nad možnými scenármi, že ako by to teoreticky mohlo dopadnúť. Budem sa sústrediť najmä začnem v Amerike, tak ako začala kríza v Amerike, ale potom sa presuniem do Európy, budem sa sústrediť najmä na tie európske problémy. Napriek tomu, že nie ste v eure, vďaka Bohu pre vás možno, tak to euro vás do veľkej miery ovplyvní, keďže teda tá vaša centrálna banka je teda musí prispôsobiť to, čo robí tomu, čo robí Európska centrálna banka, ktorá pravdepodobne bude inflovať. Na konci sa dostanem k zlatu, ako teda už tu bolo spomenuté, a na konci vysvetlím, prečo práve k zlatu a prečo to zlato zažíva ten nejaký comeback. Ešte k tej organizácii, kľudne sa spýtajte počas toho, jak rozprávam. Teda keď má niekto otázku, alebo keď niekto nebude rozumieť mojej slovenčine, tak zodvihnite ruku a spýtajte sa, môžeme to prebrať na mieste, nemusíme čakať, že nakoniec. Ja by som začal týmto grafom. Tento graf znázorňuje vývoj cien nehnuteľností Spojených štátov amerických od roku 1890, ono to tam dobre nevidno. Či je to vyše storočia dát ohľadom cien nehnuteľností v Amerike. Je to vypočítané, ten index je vypočítaný na základe Case-Shillerovho indexu, ktorý je spätne prepočítaný do minulosti. Tie ceny sú očistené o to, čo teda štát nazýva infláciou, čiže o index spotrebiteľských cien. No a vidíte, že ten index sa dlhodobo celé storočie pohyboval niekde okolo hodnoty 100, potom tu boli 2 svetové vojny, ľudia boli pesimistickejší, trošku to kleslo a potom sa to vrátilo niekde ku tej 100. A okolo tej 100 to oscilovalo až do roku 2000-2001, potom to začalo rapidne rásť.
Podľa mňa, kto vysvetlí tento graf, tak ten vysvetlí to, čo sa stalo v tej poslednej kríze v Amerike, teda v tej finančnej kríze. Podľa mňa každé teda to dobré vysvetlenie toho posledného hospodárskeho cyklu by malo vysvetliť, že prečo si po 100 rokoch ľudia zrazu mysleli, že tie nehnuteľnosti majú dvojnásobnú cenu ako predtým. Toto nemôžeme ani hovoriť o bubline, my musíme hovoriť o megabubline. Vidíte, že ten odklon od tých 100 k 200 je naozaj radikálny. Vzhľadom na názov mojej prednášky asi tušíte, že väčšinu viny dávam práve tým budiš peniazom, tým nekrytým peniazom. Keďže sa prikláňam k tzv. Rakúskemu vysvetleniu toho hospodárskeho cyklu, ktorý vysvetľuje ten hospodársky cyklus chybami tých ekonomických aktérov, ktoré sú vyvolané centrálnou bankou, ktorá manažuje práve tie budiš peniaze. Mnohí vravia, že tá kríza... Takto, ešte na tento graf sa pomerne ťažko napasuje to vysvetlenie keynesianské, čo sa týka napríklad agregátneho dopytu. Keynesianci tvrdia, že teda tu sa niečo stalo, vyprchali tie živočíšne pudy, alebo bol tam nejaký šok dopytový. No a práve preto sme sa dostali do tej krízy a do toho hospodárskeho prepadu. Avšak to vysvetlenie, ak by bolo relevantné, začína až odtiaľto. Oni nepovedali nič o tom, čo sa stalo predtým. To ako keby ignorujú, hovoria, že teda ten rast cien vtedy bol, že to bola nejaká spotrebiteľská voľba, dobré fundamenty, Ameriku čakala veľká prosperita. A potom sa niečo stalo a zrazu sme v kríze. Ale mne sa viac pozdáva to rakúske vysvetlenie a pozdáva sa mi aj preto, že práve Rakúšania varovali už pred tou bublinou, že niečo také hrozí. A varovali na základe práve toho, čo sa dialo v tých budiš peniazoch, v tej peňažnej zásobe nekrytých štátom manažovaných peňazí. Pred touto bublinou v nehnuteľnostiach totiž praskla iná bublina, asi si pamätáte, praskla bublina na trhu technologických akcií. Bolo to teda v roku 2001. A na základe tej prasknutej bubliny sa ekonomika dostala do miernej recesie, na ktorú ale Alan Greenspan, vtedajší guvernér americkej centrálnej banky, zareagoval radikálnym znížením na jednej strane úrokov, na druhej strane to viedlo k rastu peňažnej zásoby Spojených štátov amerických. Alan Greenspan, kedysi objektivista, zastanca, kedysi obdivovateľ Ayn Rand, náš človek by niekto mohol povedať, obdivoval aj zlatý štandard, ešte písal o tom, že ako zlato je jediná tá kotva. Bohužiaľ, potom ako sa dostal do centrálnej banky, začal aplikovať tie mainstreamové teórie monetárnej politiky. A viac menej uposlúchol to, čo hovoril Paul Krugman, asi taká ikona toho keynesianského pohľadu na ekonomiku. V roku 2002 Paul Krugman vravel, že to, čo nás zachráni pred nejakou recesiou, je, keď sa Fedu podarí nafúknuť ďalšiu bublinu. Spomenul ešte dokonca aj nehnuteľnosti. Takže vidíme, že áno, podarilo sa to Alanovi Greenspanovi. Po tom výroku naozaj tie ceny nehnuteľnosti, či už komerčných alebo rezidenčných, začali prudko rásť vďaka tým nízkym úrokom, vďaka tomu, že teda do tej ekonomiky sa dostávalo množstvo nových nekrytých peňazí. Toto je to, čo som povedal teraz verbálne na obrázku, že do ekonomiky sa dostalo množstvo nových peňazí. Tá modrá čiara je môj obľúbený peňažný agregát, čo podľa mňa predstavuje peňažnú zásobu v Amerike, je to Money Zero Maturity. A vidíte, že ten medziročný rast dosiahol až cez 20%. To bolo v roku 2001. Alan Greenspan znížil úrokovú sadzbu na vtedy historické minima. 33 mesiacov bola základná úroková sadzba pod 1,75%. Vlastne takmer 3 roky boli radikálne nízke úroky. Tie úroky boli samozrejme nižšie než miera cenovej inflácie, teda rastu spotrebiteľských cien. Čiže de facto americký Fed rozdával peniaze zadarmo. Nie, že zadarmo, ešte platil bankám za to, že oni si brali od neho tie peniaze. Ak ja som bol hypotekárny agent alebo banka a požičal som si teda od Fedu,
tie peniaze som zobral, kúpil som za to hocičo narastlo o viac percent, ako som mal úrokový náklad voči Fedu. Čiže som de facto bol dotovaný producentom peňazí. Avšak nič nemôže trvať väčšine, Alan Greenspan začal potom postupne tú úrokovú sadzbu zvyšovať po 0,25%. Zvýšil to až na, myslím, 5,25 alebo 5,5 a vtedy vlastne došlo k prasknutiu tej bubliny na trhu nehnuteľností. Amerika teda zažila veľké prekvapenie. Ešte v 2006 a 2007, keď teda hovorili tým čelným predstaviteľom americkej centrálnej banky, že to bude problém, oni to popierali, hovorili, že nehnuteľnosti, že ten problém je čisto iba v tých subprime mortgages, čiže vo vysokorizikových hypotekárnych cenných papieroch, že to nemá šancu sa rozšíriť do celého toho sektora. A aj keby housing mal problém, tak nebude to veľký problém, lebo dovtedy v živote neklesali nehnuteľnosti v celých Spojených štátoch amerických naraz a čo sa dovtedy nestalo, sa nemôže stať. Čo sa dovtedy nestalo, sa stalo. Nehnuteľnosti začali klesať, zároveň poklesla likvidita na trhu hypotekárnych cenných papierov. Tam s tým súvisia ešte rôzne finančné inovácie, ktoré sa udiali predtým, ale efekt bol taký, že vlastne celý svet držal tie hypotekárne cenné papiere. Že to nebol problém len lokálnej Ameriky, európske banky mali kopu tých mortgage-backed securities, čínske banky a preto ten problém s poklesom cien tohto aktíva bol potom aj globálnym problémom. Výsledkom bola teda kríza, a teraz nie len finančná, následne aj hospodárska. V Amerike došlo k radikálnemu prepadu zamestnanosti. Toto je rozdiel zamestnanosti oproti predchádzajúcemu vrcholu v zamestnanosti. Vidíte, že v porovnaní s predchádzajúcimi recesiami po druhej svetovej vojne, to sú tie ostatné krivky, je tá červená, tá posledná, tá tzv. Veľká recesia, naozaj veľká. Tá zamestnanosť klesla o 6%. A keď sa pozrieme na dobu trvania od toho posledného píku, tak je to tiež neuveriteľne dlhé. Ten ako keby to dno sme dosiahli až 25 mesiacov po tom poslednom píku. Veľa z tých predchádzajúcich recesí už bolo ukončených dávno, že už sa vrátili na pôvodnú úroveň. My sa potácame niekde tu a ten rast nie je nejaký zrejmý. Tak už len z tohto vidíte, že tá kríza má síce dnes, na budúci rok bude mať 6 rokov, ale pravdepodobne sa do toho stavu spred krízy asi nedostaneme za rok, za dva. Pravdepodobne to bude trvať minimálne toľko, koľko to trvalo, kým sme sa dostali na dno. Čiže ja počítam, že minimálne ešte 2-3 roky bude s tým problém. Samozrejme, toto centrálni bankári, tí manažéri tých budiš peňazí strašne neradi vidia, lebo v Amerike majú okrem cieľovania teda spotrebiteľských cien, aj cieľ nejaká zamestnanosť. Bojím sa to až povedať, že plná zamestnanosť, nie, to je taký komunistický výraz, že všetci budú pracovať, všetci tu budú mať v tom občianskom napísané, že pracujú. Ale americký centrálny bankár sa musí dívať aj na zamestnanosť. No a keďže sa dívajú na nie príliš optimistickú krivku, znamená to, že robia všetko preto, aby teda tá krivka sa zvrtla smerom hore. Teda oni si myslia, že robia všetko preto, a sme svedkami teda tých neštandardných opatrení v monetárnej politike. Hovorím konkrétne o programe quantitative easingu, čiže kvantitatívne uvoľňovanie, ktorého teória vraví, že teda dajme na trh dodatočnú likviditu, tým zdvihneme ceny aktív, zdvihneme ten trh nehnuteľností, tie mortgage-backed securities, ktoré sú ešte vo finančnom systéme, opäť budú mať vyššiu cenu. Zároveň, keďže tie nehnuteľnosti sú najdôležitejšou zložkou čistého majetku domácnosti, vytvoríme ilúziu, že tie domácnosti sú opätovne bohaté. Zároveň podporíme aj rast akcií, ale to je podľa mňa vedľajší efekt. No a ľudia, keďže budú vidieť, že tie nehnuteľnosti zase rastú, tak si budú myslieť zase, že sú bohatí a zase sa vrátia k dopytu spred krízy. Je to teda teória za tým. Ten quantitative easing teda spočíva v tom, že americká centrálna banka natlačí doláre a za tie doláre kúpi niečo. Teraz podľa toho, či hovoríme o prvom, druhom alebo treťom kole, to niečo sa mení. Na začiatku kupovala mortgage-backed securities, práve tie hypotekárne cenné papiere, ktoré mali najväčšie problémy. To kupovala od komerčných bank, investičných amerických bank, ktoré sa toho samozrejme radi zbavovali, aby im to nerobilo šarapatu na súvahách.
V druhom kole nakupovala americké dlhopisy, čiže už napriamo nakupovala štátny dlh. Ináč je zaujímavé, že to nazývajú práve quantitative easingom a nie tak, ako sa to nazývalo kedysi, že monetizácia dlhu. Zaujímavé je to pochopiteľné preto, lebo v minulosti po tej monetizácii dlhu takmer vždy nasledovala hyperinflácia. Takže vy potrebujete narušiť tú asociáciu, potrebujete tých ľudí presvedčiť, že nie, že teraz je to úplne inak, teraz keď monetizujeme dlh, tak to neskončí zle. No a v tom treťom programe, ktorý bol ohlásený teda nedávno, na poslednom zasadaní, ide opäť o nákup hypotekárnych cenných papierov, ale ja predpokladám, že k tomu pribudne opäť aj nákup štátnych dlhopisov, keďže predpokladám, že sa ten program zväčší. Už len to, že máte quantitative easing 1, 2, 3, by kritickému pozorovateľovi mohlo naznačiť, že možno to nefunguje, tento prístup. Možno to nefunguje a možno to, že teda nefunguje to kladivo, znamená, že by sme mali vyťahnuť šrobovák. Centrálni bankári však majú iba kladivo. Centrálni bankári, ako teda ten monopolný producent budiš peňazí, nekrytých peňazí, vie iba používať kladivo a preto riešenie na to, že to prvé kladivo nefungovalo, je, že vybereme väčšie kladivo. Čiže už sme vybrali tretie a pomerne veľké kladivo, keďže Ben Bernanke ohlasil, že teda tie nákupy budú neobmedzené, čiže prvýkrát nezadefinoval dátum alebo konkrétny objem, pri ktorom ten program skončí. A tým sa snaží teda vyslať signál, že kupujte všetci všetko, nech ceny rastú a potom budeme všetci bohatí. Samozrejme, to keď trieskate kladivom, má aj svoje rizika. To sú také desivé obrázky, ktoré ukazujú to, že kam vedie monetizácia dlhu v takej menšej krajine, kde sa to preženie. Poznáme množstvo prípadov hyperinflácie samozrejme v histórii. Ten najčerstvejší, taký najzábavnejší bol Zimbabwe, teda zábavný pre nás, ktorí to sledujeme, asi nie pre tých ľudí, ktorí tam žijú, kde sa teda podarilo zmonetizovať toľko štátneho dlhu, že nakoniec naozaj tie ceny všetkého porastli, ale ten wealth effect sa tam nedal až tak dobre odsledovať, že ono sa zdalo až, že tým ľuďom je jedno, že majú ceny domov vyššie a všetko stojí viac a necítili sa bohatší. Ale toto je naozaj relevantné riziko toho, teda keď to preženiete s tým tlačením peňazí, keď to preženiete s nákupom tých aktív s reálnou hodnotou za peniaze bez reálnej hodnoty. Ja nehovorím, že to musí skončiť hyperinfláciou. Ono nás tých Rakúšanov tak radi hádžu do jedného vreca a hovoria, že to sú tí katastrofisti, tí vidia hyperinfláciu. Pozrite sa, vidíte niekde okolo hyperinfláciu. Nemajú pravdu. Ja vravím, že to riziko hyperinflácie sa radikálne zvýšilo oproti, pred 3 rokmi, avšak stále nemusí byť najpravdepodobnejším scenárom. Ja keď poviem, že dnes máme riziko hyperinflácie 10%, tak je to dramaticky zlá správa, lebo 10% pravdepodobnosť pri ekonomické udalosti s katastrofálnymi následkami. Keď je hyperinflácia, tak prestane fungovať v spoločnosti množstvo trhov, má to obrovské ekonomické náklady, ľudia prídu vo svoje úspory, prestanú si dôverovať. Čiže je to naozaj katastrofický výsledok a už len keď poviem, že je to len 10%, tak by to malo byť významnou hrozbou na to, aby sa upravilo správanie vzhľadom na to, že také niečo hrozí. Neviem, či to je 10%. Myslím si, že to nie je najpravdepodobnejší scenár a že stále sa to dá zastaviť. Či sa to zastaví alebo nezastaví, o tom si môžeme pošpekulovať v diskusii. No ale teraz, prečo teda nevidíme tú hyperinfláciu, napriek tomu, že Ben trepe s tým kladivom a tlačí tie peniaze? No odpoveď leží v tom, že nie všetky tie peniaze, ktoré Ben vytlačí, sa nakoniec aj v tej ekonomike používajú. Sú dve veci. Jedna je monetárna báza, tvorená teda hotovosťou, tie doláre, ktoré Ben vytlačí, plus rezervami komerčných bank v centrálnej banke. A druhá vec je peňažná zásoba. To sú tie peniaze, ktoré reálne kolujú v tej ekonomike. Zatiaľ Ben, ako vytlačil v tých 3 kolách quantitative easingu, približne 2 bilióny dolárov,
veľa z tých peňazí skončilo späť na účtoch komerčných bank vo Fede. Čiže narastla vám monetárna báza, toto je, vidíte, pomerne rýchly nárast v roku 2008 a aj v roku 2009-2010 oproti teda vývoju za posledné dekády. Avšak v tej peňažnej zásobe, tuto zobrazenej tou modrou krivkou, sa to neprejavilo až tak dramaticky. Teda dramaticky, ako tá peňažná zásoba rástla 10 až 15% medziročne, avšak nerastla tak rýchlo o stovky percent ako monetárna báza. Preto vidíme síce zrýchlenú infláciu, že že narastie akciový trh od marca 2009 doteraz o 120% a guvernér americkej centrálnej banky povie, že nevidí infláciu, znamená, že ignoruje históriu. Že robí tú istú chybu, ktorú robil vtedy, keď písal ten príhovor, kde hovoril o období Great Moderation, že máme nízku infláciu a stabilný nejaký ekonomický vývoj. Keď sa pomýlil a považoval za teda rast cien iba to, čo teda mali tí úradníci v tom indexe spotrebiteľských cien. Keď chceme sa pozrieť na to, čo robia ceny, určite nemôžeme ignorovať akciový trh, hej. Nemôžeme ignorovať to, čo robia ceny nehnuteľnosti, nemôžeme ignorovať ceny komodít a všetky veci, ktoré oni vyhodia aj z tej korinflácie. Takže my máme infláciu, máme vyššiu infláciu, ale zatiaľ nemáme infláciu práve vďaka tomu, že tie komerčné banky to stále držia na tých svojich účtoch. Čiže, a teraz je taká zásadná otázka, nad ktorou špekulujú množstvo monetárnych ekonomov po celom svete, že na jednej strane ten Ben tlačí tie peniaze, že teda snaží sa ten quantitative easing nejak rozbehnúť, snaží sa dostať tie peniaze do obehu, ale na druhej strane americká centrálna banka platí komerčným bankám úrok za to, že majú oni tie úložky, tie peniaze v centrálnej banke. Čiže ako keby sú tam dve protichodné sily a preto sa špekuluje, že čo by sa stalo, keby sme my naopak od tých komerčných bank vyžadovali peniaze za to, že si môžu uložiť peniaze v centrálnej banke. Tá teória je za tým taká, že potom by týchto 1,6 bilióna dolárov, amerických dolárov, sa naraz dostalo do tej ekonomiky. Teda nie naraz, ale postupne, ale trošku by sme viac motivovali tie komerčné banky, nech robia to, čo majú robiť. Nech robia tú pyramidku, tú multiplikáciu, nech točia tým kolieskom. Toto už skúšali súdruhovia v Dánsku. Tí urobili prvý pokus, vlastne oni boli prvou centrálnou bankou, ktorá vlastne zrušila ten úrok a dokonca myslím, že tam bol záporný úrok 0,25% alebo koľko to bolo. Dánsko je pomerne malá krajina, neaplikoval by som to, čo sa stalo tam na to, čo sa bude diať v Európe alebo v Amerike, ale určite si myslím, že toto bude jeden z tých ďalších krokov. V Európe to už vidíme, že v Európe tiež bol úrok, tiež to znížili na nulu. Zatiaľ sa stalo len to, že z toho jedného účtu komerčných bank v centrálnej banke to preskočilo na iný účet, na účet povinných rezerv. Takže zatiaľ sa im to nedarí vyduriť z tých komerčných bank do ekonomiky. Avšak toto interpretujem tak, že inflačná priehrada je naplnená. To, čo povedal Ben Bernanke v rozhovore tých 60 minút, či ako sa to volá, že do 15 minút som schopný stiahnuť tie peniaze späť z obehu, tak tomu netreba veriť, lebo tie peniaze už nepatria jemu. Tie peniaze patria komerčným bankám a on za tých 15 minút musí presvedčiť tie komerčné banky, že nech mu ich vrátia. A to ako sa presvedčia, že musíte im niečo predať. A čo Fed môže predávať? No môže začať predávať hypotekárne cenné papiere alebo americké štátne dlhopisy. Ak začne Fed predávať americké štátne dlhopisy, tak nechcem vidieť ten úrok na tých štátnych dlhopisoch. Čiže ja tam vidím pomerne problém v tom, že teda ako on presvedčí za tých 15 minút tie komerčné banky, nech mu vrátia tie peniaze. Dá sa to opäť, že netreba to vylúčiť, je to hypotetická možnosť. Ono sa to dá robiť napríklad tak, že štát začne vydávať dlhopisy, bude ich predávať verejnosti a tie peniaze začnú, ich spália alebo ich zničia. Ale toto som ešte v živote štát nevidel robiť a možno nás prekvapia a možno to budú robiť. Takže inflačná priehrada je naplnená a teraz čakáme na to, či a akým spôsobom sa rozleje do ekonomiky. Toľko k Amerike a teraz by som prešiel teda do tej Európy, ako som vám spomínal. Porozprávam vám teda niečo o momentálnom stave vynikajúceho projektu, ktorého sa zúčastnila Slovenská republika.
Boli sme veľmi radi, že sme prví z krajín V4, že sme sa dostali do tohto exkluzívneho klubu ako prví. Konečne sme porazili Českú republiku. Teraz už aj v hokeji, ale predtým aspoň v tomto. Ja sa obávam ale, že to bol taký vtip, taký dosť zlý vtip. Ten Joker je vhodný obrázok preto, lebo on má taký pekný úsmev a ten úsmev pekne pasuje na to, čo sa stalo v Európe. Ten úsmev v tomto podaní zobrazuje, teraz, jak som vám ukázal v Amerike, najdôležitejší graf americký, tak toto je najdôležitejší graf, čo sa týka eurokrízy, teda toho, čo sa momentálne deje v eurozóne. A ten graf znázorňuje vývoj úrokových sadzieb na štátnom dlhu jednotlivých členských krajín eurozóny, s tým, že tá červená krivka najnižšia je čo? Slovensko? Nie, to je Nemecko. A tá krivka žltá, ktorá teda začala z pomerných výšin a klesla nízko a potom sa vrátila do výšin, je Grécko. Aj laik vidí, že za tých 10 rokov eura sa niečo stalo, hej. Že teda zrazu to prudko kleslo, zrazu si Grék mohol požičiavať za takmer taký istý úrok ako Nemec. A teraz opäť, tak ako dobrá teória hospodárskeho cyklu vysvetlí, prečo tie nehnuteľnosti narastli, tak dobrá teória toho, čo sa deje v eurozóne, momentálne vysvetlí, že čo sa stalo. Že prečo Grék, ktorý si ešte v roku 1995 na 10-ročnom gréckom dlhopise požičiaval za 19,5%, si o 5 rokov neskôr požičiaval za 6%. Hej. Tá istá krajina, tá istá ekonomika, tí istí politici, tí istí nezodpovední politici ako Gréci, to nie je nič nové, že Gréci teda sa im nejak nedarí v tých verejných financiách, že neradi platia dane, to je tá pozitívna vlastnosť, že teda nemajú usporiadané šuflíky na ministerstve financií, že teraz, keď tam bol ten výjazd, Nemci tam prišli na ministerstvo financií a našli tam tie silonové vrecia so spismi splesnivenými a vôbec ani nevedia čo, kde, ako. Toto nie je nič nové, Grécko bankrotovalo, Grécko bolo v štádiu bankrotu 50% času zo svojej nezávislosti. Grécko zažilo množstvo bankových kríz, malo hyperinfláciu, takže u nich to nie je nič nové. Keď my chceme povedať, že vďaka čomu, čo je tento zázrak, tak sa musíme spýtať, ale čo sa zmenilo na strane veriteľov, hej? Lebo Gréci si vždy radi požičiavali, keď im dávali a treba sa spýtať, že prečo im zrazu niekto dával za 6 namiesto 20%. Hej? To, čo som teraz teda hovoril o Grécku, samozrejme platí na tie ostatné členské krajiny, máte tam Írsko, Španielsko, Portugalsko, tiež radikálne im klesli úroky. Toto sa prezentovalo ako hlavná výhoda eura. Trichet hovoril, pozrite sa, nízke náklady kapitálu, všetci zadarmo kapitál, všetci budeme jak Nemecko, už nemusíme platiť úžerníkom strašne vysoké úroky. Aj Slovensko bolo lákané na toto. Že pozrite sa na to Írsko, že zrazu, aké nízke úroky tam platia, budeme keltský tiger ako oni. No ale vidíme, že prišla finančná kríza, znova sa to rozišlo, hej, takže ten zázrak nejak prestal fungovať. No a v čom spočíva ten zázrak? Ja tomu hovorím, že euroilúzia. Euroilúzia vyvolaná dvoma zásadnými faktormi. Ten prvý je politický. Je to, že Trichet vraví, že všetci si zaslúžia nízke úroky a je zároveň guvernér centrálnej banky, má určitú váhu na finančných trhoch. Hej. Samozrejme, tie finančné trhy to neinterpretujú tak, že Grécko už nikdy nezbankrotuje, lebo sa stali zodpovednou krajinou. Oni to interpretujú tak, že to riziko niekto iný za nich prevezme. Lebo riziko nezaniká, riziko sa len prerozdeľuje. Takže keď Trichet povie, že my v Európskej menovej únii nikoho nenecháme zbankrotovať, finančné trhy si povedia, dobre, takže to zaplatí Nemecko a Francúzsko. No a tento signál prijali a začali sa podľa neho správať. Tie krajiny pre nich boli ekvivalentné zrazu. Nie preto, že by nevideli, že Gréci nepracujú rovnako pilne a nemajú rovnaký poriadok na ministerstve financií ako Nemci, ale preto, že vedeli, že tí politici im dávajú tzv. Implicitnú garanciu. To máte niečo podobné ako v Amerike s Fannie Mae a Freddie Mac. Nikde nebolo napísané, že Nemci a Francúzi to nakoniec zaplatia. Práve naopak, v Lisabonskej zmluve, to čo teda nazývame Ústavou Európskej únie, je napísaný presný opak, že dlhy jednej krajiny sú problémom iba tej krajiny. Ale všetci vedeli, že tá implicitná garancia hovorí niečo iné, že všetci ručia za všetkých. No a druhý faktor, a ten omnoho dôležitejší faktor je to, čo robil producent budiš peňazí, čiže Európska centrálna banka. Európska centrálna banka sa správala k tým dlhopisom
tak, ako keby tie dlhopisy mali rovnaké riziko. To znamená, že akceptovala tie dlhopisy za rovnakých podmienok a ja ako komerčná banka, ktorá som chcel maximalizovať zisk, som radšej nakúpil grécky dlhopis s o niečo vyšším úrokom. Ten rozdiel úplne nikdy nezmenil, ale vedel som, že keby bolo Grécko v problémoch, tak ja ten dlhopis môžem zobrať a dať Európskej centrálnej banke a ona mi za neho požičia opäť novo čerstvo vytlačené eurá. Čiže tie dlhopisy sa mohli používať ako kolaterál, bez toho, že by teda boli diskontované rizikom tých jednotlivých krajín. No a plus ďalší faktor, ECBčka robila to isté, čo Fed, ako tlačila peniaze ako divá. Ako teraz sa môžeme baviť, že prečo to robila, ako určite to súvisí aj s tým, čo robí Amerika. Ak by tlačili iba Amerika a Európania by netlačili, euro by posilnilo a na trišetovi na dvere by doma búchali exportéri, ale robila to isté. Čiže prebehla tam rovnaká monetárna expanzia ako v Spojených štátoch amerických, ktorá pomáhala držať pri živote tú ilúziu. Finančná kríza nás zobudila z tej ilúzie. Teraz množstvo európskych politikov rado hovoria, že tí zlí Američania, oni to začali, tam to vypuklo a keby ich nebolo, tak tuto si žijeme šťastnú budúcnosť, až kým všetci nepomrieme. Nie, ako tá finančná kríza to len pritiahla z budúcnosti, ale ako ten problém už tam niekde bol, akurát sme ho mohli ignorovať počas tých časov rastu peňažnej zásoby. Tak sa poďme sa pozrieť, aké efekty vyvolala tá finančná ilúzia, tá euroilúzia, vytvorená tými novými peniazmi. Ak znížite gréckému politikovi úrok z 20 na 6%, čo urobí? No samozrejme, požičia si, čo to len dá, že ako zorganizuje parádne olympijské hry, zamestná celú rodinu v štátnej správe a zvýši detkový dôchodok. To všetko sa stalo. Bol by hlúpy, keby to nerobil. Oni ako keby zrazu dostali človek, ktorý dovtedy mu nechceli vydať ani debetnú kartu, zrazu dostane kreditku s neobmedzeným limitom. Tak ako vidíte, že pred zavedením eura sa naozaj snažili, to je rozdiel medzi verejnými príjmami a verejnými výdavkami, ako podiel na HDP, a ten rozdiel je deficit. A oni sa snažili ten deficit nejak dostať na tie 3%. Pozorný poslucháč zase vidí, že sa im to nepodarilo. Oni nikdy nedosiahli tie 3%, čo bolo teda to kritérium, na základe ktorého ich mali prijať do tej eurozóny. Eurozóna mávla rukou, povedala, nevadí, Grécko do eurozóny, a odvtedy sa tie krivky opätovne začali rozchádzať, až sa v tomto roku, v roku 2009, rozišli na vyššie 10%. Nakoniec sme zistili, že je to 14, ale ja tomu číslu aj tak neverím. Že ako vôbec hovoriť v Grécku o 10% je úplne nepochopením problému. To nie je tak, že toto nás to prekvapilo. Toto zase hráme prekvapených, že toto, Gréci podvádzajú v štatistikách. V roku 2003 a 2004 boli v Grécku dve komisie, ktoré tam boli vyslané Eurostatom, aby zistili, že teda ako je s tými štatistickými praktikami v tejto krajine, keďže im nesedeli tie čísla, keďže Grécko zahrňovalo do HDP príjmy z prostitúcie a z pašovania. Takže ono sme to všetci vedeli, len dovtedy sme to mohli ignorovať. Avšak eurokríza nie je krízou nezodpovedných, teda iba nezodpovedných rozhadzovačných politikov. Eurokríza je aj krízou súkromného sektora a teda krízou bublín, ktoré nafúkli tie nové peniaze, tie nové budiš peniaze, ktoré sa dostali do obehu. Toto je mesto duchov v Španielsku. Španielsko zažilo najväčšiu bublinu v nehnuteľnostiach, väčšiu, než čo som vám ukazoval v Amerike. Tých 200% v Španielsku narastli nehnuteľnosti na 4-násobok. Obrovský boom, ako keď ste chodili, ešte teraz v Španielsku je množstvo, vidíte tam ježab, jak sa to povie, teda ježabom. V Španielsku máte najviac domov a bytov na jedného človeka na svete. Máte 1,7 domu alebo bytu na jedného obyvateľa. To uznáte, že to sa bude plniť pomerne ťažko. A napriek tomu, že tam príde veľa britských a nemeckých dôchodcov. No a výsledkom je to, že máte mesta duchov, výsledkom je to, že máte
zbankrotovaný celý bankový systém, ktorý vlastní tieto nehnuteľnosti. Tie nehnuteľnosti najprv vlastnili developeri, ale tí zbankrotovali a tie banky na to, aby nemuseli odpísať tie straty, prebrali developerov a tvária sa, že ďalej stavajú a prevádzkujú tie biznisy. Čiže držia to na sumách, v obstarávacích sumách alebo v ohodnotených sumách. Španielské banky zamestnávajú 60% tých oceňovačov nehnuteľností. Čiže viete si predstaviť, ako objektívne sú tie ceny. Takže stále sa tvária, že teda ešte to není úplne zlé, teda, ale je to úplne zlé. Hej? Že máte tam množstvo nehnuteľností, ktoré sa budú búrať. V Írsku už začali aspoň búrať. V Írsku je naplánovaných 126 developerských projektov, teraz nie domov, hej, developerských projektov, že sa zbúra v následujúcich 3 rokoch. Hej. Už začali búrať, 5 ich zbúrali teraz, hej, boli tam kamery, všetko. Lebo tá pôda pod tým na to, aby tam pestovali krumple, má väčšiu hodnotu ako tie nehnuteľnosti, ktoré sa tam postavili. A toto vám ilustruje ďalší bod tej rakúskej teórie hospodárskeho cyklu, že ako je to možné, že niekto spravil toľko chyb. Ako je to možné, že niekto si myslel, že naplní domy, keď ich bude toľko, že každý Španiel môže mať vlastný. Hej. A to je presne tá ilúzia, ktorú vy vytvoríte tými peniazmi. Tie peniaze, tie novo vytlačené množstvo nových peňazí, ktoré tečú na ten trh, tak ľudia sa nepýtajú otázky. Odnikiaľ tie peniaze prichádzajú, vidím nízke úroky, vychádza mi to postaviť to. A toto je komplikovaný graf, ktorý viac menej hovorí to isté. Tie peniaze novo vytvorené, ktoré ECBčka liala na trh, končili v periférii. Hej, vďaka tomu malému rozdielu medzi úrokmi medzi Nemeckom a Írskom, Španielskom, Portugalskom, tak takmer všetky tie nové úvery, ktoré vznikli, boli práve v týchto krajinách. Úplne najkrajšie to vidno na Írsku. Hej. Oni začali s úvermi domácnostiam a nefinančným spoločnostiam na úrovni 60% HDP a skončili na 210. Vy to vidíte za 10 rokov, to sú megabubliny. A to isté platí Španielsko, Portugalsko, Taliansku trochu, ale keď sa pozrite na Nemecko, tak tam to kleslo, mierne kleslo. A to je presne to, čo dnes vidíme, že Nemecko nechcelo euro, to je prvá vec, ktorá šokuje množstvo ľudí, a Nemecko nemalo, pre Nemecko euro nebolo výhodné. Množstvo ľudí si myslí, že teda Nemci vďaka tomu, že sa zaviedlo euro, už sa zbavili tej hnusnej silnej marky a vďaka tomu sa stali exportérským rajom, tak takých ľudí sa treba spýtať, a ktorá bola najlepšia exportérska značka pred zavedením alebo pred vznikom eura. Nekupovali ľudia náhodou najviac to, kde bolo napísané Made in Germany, napriek tomu, že teda oni mali tú silnú marku, ktorá údajne teda dusila tých exportérov. Naopak, Nemcom nenarastli ceny nehnuteľnosti ani o 5. Teraz, keď už začína ďalšia bublina možno v nemeckých nehnuteľnostiach, sa v Berlíne nehnuteľnosti dostali na úroveň z roku 1995. Španielsko štvornásobok, v Nemecku sú teraz na roku 1995. Samozrejme, tie nehnuteľnosti určujú, ako aj bohatá tá spoločnosť, keďže väčšina ľudí má iba tú nehnuteľnosť, má trošku aj finančných aktív. Nemecké mzdy stagnovali alebo mierne klesali, kým v Grécku narastli mzdy o 40% v reálnom vyjadrení. Takže tá rozprávka o tom, že Nemci si užívali a teraz nech to zaplatia. Nemci doplácali a teraz to zaplatí. To je skôr ako nie každý príbeh v živote je spravodlivý. No. Dobre, takto sme začali v eurokríze. Grécko sa dostalo do tej trhliny. Ono nie je preto, že len Grécko bolo na tom zle, ale preto, že Grécko je najmenšia, asi najslabšia krajina a tam teda si to tie trhy otestovali ako prvé. Keby platila Lisabonská zmluva, tak Grécko spadne do trhliny, reštrukturalizuje sa dlh Grécka a začíname teda od nejakého stavu 0. Európski predstavitelia sa ale rozhodli, že Lisabonská zmluva neplatí. Rozhodli sa, že dlh Grécka je dlhom aj tých ostatných krajín, problémom ostatných krajín, poskytli mu pôžičku a zostrojili kopu tých rôznych eurovalov, dočasných, trvalých, v spolupráci s Medzinárodným menovým fondom, poisťovňa, neviem čo. Všetky tie nástroje, my sa to snažíme stále aktualizovať, aby teda naši občania vedeli, že koľko ručia vlastne v rámci tých rôznych nástrojov. Aj keď tam zarátam trvalý euroval, ktorý začal fungovať teraz, tak je to už 3 000 eur na jedného Slováka. Ako keby slovenskí politici sa rozhodli, že Slováci budú ručiť na jedného Slováka za 3 000 eur v rámci tých všetkých záchranných mechanizmov.
toto je tiež jeden komplikovaný graf, ale dokazuje, že viac menej tam porovnávam úroky v Českej republike a na Slovensku a tam pekne vidno, ako nám nepomáha euro znižovať naše úroky a práve naopak, tento rozchod je vďaka tomu, že my ručíme za tie všetky peniaze, ktoré idú do eurovalu a vy nie. Takže naopak, a napriek tomuto stále ešte ľudia vravia, že euro nám znižuje úrokové náklady. Je to presne naopak, že vďaka tomu, že sme sa zaviazali platiť tie peniaze, tak platíme vyšší úrok na našom dlhu ako vy výrazne. No ale prečo to nemôže fungovať? No lebo to pripomína barona Prašila, ktorý rozprával historku o tom, ako sa sám vytiahol z bahna aj s koňom za vlastné vlasy. Že predĺžená Európa sa chce zachrániť tým, že si ešte viac požičia. A že si sama požičia. Že tie krajiny, ktoré budú čerpať tie požičky, sú krajinami, ktoré garantujú tie požičky pre tie krajiny. Tak ako... Nemôže to fungovať, tak preto to ani nefungovalo. 2 roky po existencii eurovalu a aktívnej centrálnej banky máme 5 krajín v tej priepasti. Tomu sa dostanem. Portugalsko, Írsko, Španielsko, Cyprus, ako Gréci, na Grékov už zabudám, to už je ako keby stály stav. A samozrejme, som rád, že si to spomenul, Taliansko tam už bolo, ale minulý rok pred letom ECBčka začala masívne nakupovať talianske dlhopisy a tým ich dostala nazad. Hej. Ako odmyslíte si ten cepín, ako Taliansko už nič nedrží a nikoho nedrží, Taliansko už tiež čisto visí, hej, ale... Ináč, treba si všimnúť, že to nie je lineárny systém, hej, že ten horolezec, ktorý držal, keď spadne tam, tak je zrazu záťaž, hej, čiže ako to... Ešte 1, 2 padnú a potom to padne celé. Že to není ako postupne sa bude zhoršovať situácia, ale skôr či neskôr to môže padnúť celé. Keď sa porušila Lisabonská zmluva, zapla ECBčka a zostrojil euroval, tak toto sa považovalo za katastrofický scenár. Povedal, lebo prečo založíme euro? Na to, aby sa nerozšírila kríza do ostatných krajín, bác o pol roka Írsko, Portugalsko, a aby, nedaj Bože, sa nakazila z jedna z krajín jadra veľkých ekonomík, Taliansko. Čiže stalo sa, hej? Stalo sa, ale opäť, tak ako v Amerike, ani v Európe empirický dôkaz nevedie k prehodnoteniu stratégie a k zamysleniu sa nad tým, že teda či nevytiahnuť radšej šrobovák ako kladivo. Ešte jedna dôležitá vec z tohto obrázku, kedy to celé skončí. No, najdôležitejší horolezec je tu, hej? A teraz kľúčová otázka, a teraz aj keď prejdeme k scenárom, ku ktorým sa postupne prepracovávam, je teda, čo spraví Nemecko. Keďže Nemecko v súčasnosti je tou krajinou, ktorá drží tých všetkých ostatných horolezcov, je zásadná otázka to, že či a kedy Nemecko vyťahne nôž a odreže to lano s tými ostatnými horolezcami. Kedysi som bol optimista a veril som, že teda naozaj vyťahne ten nôž. Dnes už taký optimista nie som, ale to vám poviem prečo v tých ďalších scenároch. Tento graf len znázorňuje to, ako sú dôležité banky v Európe, kým v Európe banky väčšina súkromného sektora v Európe sa financuje práve cez bankové financovanie, 90%, v Amerike to je 30 až 50%. Čiže v Amerike polovička potrieb refinancovania súkromného sektora sa deje nie cez banky, ale cez dlhopisové trhy, čiže obchádzajú banky. Preto v Európe sú banky problémom a preto v Európe majú banky nadštandardné vzťahy s politikmi a preto v Európe banky určujú to, čo sa deje v politike. V Amerike tých 30-40% stačilo na to, aby ich Amerika zachránila, ale v Európe banky určujú to, čo sa bude diať aj v budúcnosti v eurokríze a preto, že banky sú najdôležitejším hráčom a euroval nefungoval, tak ECBčka vytiahla väčšie kladivo a koncom minulého roka pustila do obehu 1 bilión eur, novo vytlačených eur a tie dala na úverových programoch komerčným bankám. Tá teória za tým bola taká, komerčné banky časť tých peňazí použijú na to, aby nezbankrotovali hneď a časť tých peňazí použijú na nákupy dlhopisov tých problematických krajín. Teda bilión je veľa peňazí, aby sme si to predstavili, tak bilión je 3000 eur na každého obyvateľa eurozóny. Čiže v rámci dvoch programov bác, 3000 eur na každého obyvateľa eurozóny išlo bankám.
vždy, keď chcete vedieť, čo sa deje v eurokríze, sledujte ECBčku, nesledujte politikov a procesy s eurovalom a stálym a dočasným v tých parlamentoch. Tie banky nakúpili najmä španielské a talianské dlhopisy. Španielské a talianské banky nakúpili španielské a talianské dlhopisy, lebo pochopili, že ich osudy sú spojené, že to sú siamské dvojčatá. Že keď budú mať problém talianské banky, bude mať problém Taliansko a naopak. Avšak ten efekt 1 bilióna eur, ja som bol sám zvedavý, ako dlho to bude trvať, tak už vyprchal. Viac menej. Teraz už musel Draghi opätovne slúbiť, že teda nakúpi neobmedzené množstvo dlhopisov, čiže už nie banky, ale priamo Draghi, priamo ECBčka nakúpi neobmedzené množstvo dlhopisov problematických krajín na to, aby sme sa mohli tváriť, že teda tá kríza nezúri. Toto je ďalší graf, ktorý ukazuje, že na Európu sa často ukazuje prstom, že vy moc šetríte, to je váš problém, moc šetríte. Toto sú výdavky Európskej únie, teda od roku 1999, roku 2011, táto fialová krivka sú výdavky a ja tam teda nevidím dramatický prepad. Ja tam vidím trošku stagnáciu, ale keď miniem to isté, čo minulý rok, tak asi nebudem hovoriť, že šetrím a určite nie dramaticky šetrím. Tak ako to len k tomu, že Európa veľmi šetrí. Plus konsolidácia verejných financií spočíva v tom, že zvýšime dane. Zvýšime dane, v Taliansku zrazu musia platiť dane aj dôchodcovia, ktorí predtým obrábali tie polička, tam tie olivovníky strihali. Teraz to musia robiť v noci, lebo ich daňová polícia tam naháňa po tých poličkách. Ale toto je predstava Európy o konsolidácii verejných financií a o riešení krízy. A potom na druhej strane hovoria, že nejde nám ten rast, tak postavme ešte niekde diaľnicu alebo urobme nejaký verejný projekt. Dane. Ďalší dôležitý graf je graf zadlženia vyspelých krajiny OECD. Ten štátny dlh týchto krajín v pomere k HDP už dosiahol hodnotu, ktorú sme naposledy videli počas celosvetového vojenského konfliktu, počas druhej svetovej vojny. Čiže dlh tých krajín teraz, keď ešte nič není vyriešené, a ešte teda, ako som spomínal, tá kríza tu ešte pár rokov bude, je na takej úrovni, ako bol počas druhej svetovej vojny. To vám hovorí, že teda už tam nie je príliš veľa rezerv, že teda už sa niečo bude musieť stať, už možno budú musieť vytiahnuť buď väčšie kladivo, alebo už možno aj šrobovák. Čo si myslím, že sa stane, aby som rýchlo prebehol ešte tie scenáre, máme ešte 15 minút. Vysoký ekonomický rast z dlhov a strát Európska únia vyrastie. Tento scenár zapadá do stratégie daj požičku a modli sa, čiže do tej stratégie eurovalu. Tá teória eurovalu bola taká, že dajme požičku Grécku, Írsku, Portugalsku, chvíľku počkajme, držme si palce a vrátime sa do sveta pred krízou. Že teda začneme prudko rásť, alebo investori začnú znova veriť štátnym dlhopisom, ktoré sú bezrizikové. Nestalo sa tak. A ja osobne nevidím žiadne teda indikácie toho, že by Európa mala začať dynamický rast. Čiže možný scenár extrémne málo pravdepodobný. Rozpad, a teraz môžete mať rozpad taký, že vystúpi Grécko a Španielsko. Takýto rozpad by znamenal podľa mňa rozpad, teda zánik eura, lebo ak by vystúpilo Španielsko a Grécko, tak podľa mňa by sme videli behy na banku a tí euroúradníci by si nestihli zabukovať letenky do Bruselu a zrazu by neexistovalo euro. Zároveň, ak zavediete to teraz, Medzinárodný menový fond odporúčil, že zauvažovať nad kontrolou pohybu kapitálu, ale ak vy zavediete kontrolu pohybu kapitálu, tak ste zrušili to euro. Lebo ako náhle euro v írskej banke je iné ako euro v nemeckej banke, tak nemáte menovú úniu. Máte rovnaké papieriky, ale máte rôzne meny. Čiže druhá forma rozpadu môže byť taká, že Nemecko sa zobere a odíde, plus nejaké krajiny, ktoré pôjdu s ním. To si myslím, že je pravdepodobnejšie, avšak moje nádeje boli možno príliš veľké v takéto riešenie. Ten odchod by bol pre Nemecko nákladný, ale podľa mňa menej nákladný ako to, keď nakoniec zaplatia účet za 40% populácie, ktorá žije v Európskej menovej únii. Avšak nevidím v Nemecku žiadnu relevantnú politickú silu, ktorá by teda takéto niečo presadzovala. Že dnes Merkelová je euroskeptickejšia ako súčasná nemecká opozícia. Čiže ak je Merkelová to, čo najradikálnejšie, čo Nemecko má, tak to mi hovorí, že Nemci neprekusnú tú svoju historickú minulosť
zoberú zodpovednosť za ten celý európsky projekt a natlačia nás do tej fiškálnej únie. Takže nemyslím si, že ten rozpad je tiež veľmi pravdepodobný. Nemôžno ho vylúčiť, lebo hovorím, môže sa to udiať tak rýchlo a tak nekontrolovane, že politici nestihnú zareagovať. Netreba zabúdať, že to euro, keby oni pripustili nejaký spôsob rozpadu eura, tak viac menej pripustia vlastnú chybu, lebo to euro je ako keby ich dieťa. Euro bol nástroj európskej integrácie, euro nebol cieľ. No a teraz, keďže sme popísali dva nepravdepodobné scenáre, dostávame sa k tým najpravdepodobnejším. Prvým je inflácia, ale inflácia teraz nemyslím, že budú rast ceny spotrebných statkov, ale myslím tu ozajstnú infláciu, že tlačenie peňazí. A to už sa v súčasnosti deje. Tie nákupy dlhopisov problematických krajín, to sú presne inflácia. Tie pôžičky komerčným bankám, to je inflácia. Čiže vy si vytlačíte nové peniaze na to, aby ste zrušili časť tých dlhov, v kombinácii s fiškálnou centralizáciou. To je ten fiškálny kompakt, to je ten, ku ktorému ste sa tiež nepridali. Vy všetko tak kazíte v tej Európskej únii. Tak dobre by to fungovalo, keby sme všetci na to kývili, že áno. Ale bude tam snaha, teda Nemci majú pocit, že teda by nemali len rozdávať tie peniaze, ale mali by aj kontrolovať použitie tých peňazí. A preto bude snaha nejakým spôsobom centralizovať tie právomoci vo verejných financiách, či už na výdavkovej strane. Začne to rozpočtom, že sa bude schvaľovať rozpočet a potom sa možno prejde aj do konkrétnych položiek rozpočtu. Toto sa v súčasnosti deje a to sa bude diať aj v najbližších rokoch, avšak podľa mňa tá fiškálna centralizácia je nepochopením histórie Európy. Fiškálna centralizácia je podľa mňa zo strednodobo až dlhodobého hľadiska nestabilná. Tá fiškálna centralizácia funguje dovtedy, kým sľubujete krajinám peniaze. Že poviete Španielsku, znižte deficit do 0,5% a pošlem vám 100 miliard na vaše banky. A oni tam poštrajkujú, niečo porobia, napol to splnia a vy im pošlete 100 miliard. Ale ako náhle vy začnete rozdávať iba rozkazy, že kde šetriť, tak v tom momente sa to rozpadne. Ja si neviem predstaviť, že Hans na nemeckom ministerstve financií zniží dôchodok Giuseppemu v Taliansku. V tom momente skončí Európska únia. Takže podľa mňa bude tam snaha o tú fiškálnu centralizáciu bez teda nejakého referenda alebo legitimizácie u ľudí, ale tá snaha nakoniec podľa mňa poškodí vlastne tú úniu. To, čo oni vravia stále, že musíme zachrániť euro, aby tu nebola vojna alebo neviem čo, tak tou záchranou eura podľa mňa práve prispievajú k tomu, aby rastlo to napätie. Lebo ak máte nespravodlivé transfery bohatstva v rámci tej únie z krajiny do krajiny, tak zrazu je dôležité, kto je Nemec, kto je Talian, kto na koho dopláca. Gréci si stále myslia, že sa majú zle, pretože Merkelová je prísna a rôzne takéto iné divné veci vám tam vznikajú. Takže toto vidím ako aj v Európe ako jedno z najpravdepodobnejších riešení. Toto je vzácny záznam Bena Bernankeho z jeho mládí. Aby som neskončil teda úplne takže negatívne, že on tu iba všetko kritizuje a čo ty vieš lepšie, že čo by sa malo robiť. No mali sme dodržiavať pravidlá, čiže bankrot krajiny v menovej únii neznamená koniec danej menovej únie. Každý sa hovorí, že pozrite sa na dolár, tam tiež si redistribujú, ale to je nezmysel, lebo v roku 1841 zbankrotovali 2/3 amerického územia bez toho, že by zanikol americký dolár. Čiže to není pravda. Práve naopak, čím je tam kredibilnejšia hrozba bankrotu jednej z krajín, tak tým podľa mňa tá menová únia funguje lepšie. Čiže dodržiavať pravidlá. Po druhé, netvariť sa, že zachraňujeme krajiny, že to môžeme rozprávať deťom, že solidarita a neviem čo, ale my zachraňujeme tie veriteľské banky. Takže nech zbankrotuje krajina, Gréci pochopia, že teda ich problém není v Nemecku, ale v tom, že oni budú musieť niečo zmeniť, lebo im dojdú peniaze, nebudú mať inú možnosť. Keď vám dojdú peniaze, tak musíte začať hľadať pravdu. A na druhej strane, tie veľké banky budú musieť byť riešené tými jednotlivými krajinami. Že podľa mňa by zbankrotovali, Deutsche Bank by napríklad mala veľké problémy, francúzske banky, kopak francúzskych bank by zbankrotovala, ale poďme riešiť problémy tých bank a netvárme sa, že ich riešime tak, že dáme peniaze do Grécka a z Grécka nám 75% tých peniazí pošlú nazad. No a teraz je samozrejme veľká diskusia, že teda ja by som najradšej nezachránil ani jednu banku, momentálne v Európe platí presný opak, že sa zachraňujú všetky banky, ale minimálne tá niekde stredná cesta by bola úplne asi lepšia to, ako je teraz, že teda nechajme zbankrotovať
aspoň časť bank, a keď niektoré označíme za systematicky dôležité, tak ich dajme pod nútenú správu, že teda akože na chvíľku teda my to riadíme a nájdeme rezervy tej banky, predáme jej majetok a z toho sa to snažíme uhradiť a nie z peňazí daňových poplatníkov. Dobre, a ďalšia otázka býva, čo ja s tým? Že teda ako dobre, nevyzerá to dobre, ale čo si ja s tým počnem? Tak tuto som sa pokúsil dať nejaké teda poučenia pre obyčajných ľudí. Teda nie pre tých, čo sedia v slovenskom parlamente, máme tam takú stranu, oni sa volajú obyčajní ľudia, ukradli ten názov. Oni sú neobyčajne obyčajní, ale neverte politikom. Trichet hovoril v lete 2001, že kto vsadí svoje peniaze na bankrot Grécka, ten o ne príde. Opak je pravdou, zarobil by 1020% za 6 mesiacov. Konkrétne vám pošlem ten graf. To najhoršie sme ešte nevideli, vzhľadom na to, čo som tu porozprával, je to hádam zrejmé. Peniaze budú strácať pravdepodobne hodnotu. A to práve preto, že všetky problémy sa riešia v Amerike cez tlačenie peňazí, všetky problémy sa budú riešiť v Európe cez tlačenie peňazí. To znamená, tých peňazí, budiš peňazí bude viac ako tých reálnych statkov a služieb, to znamená, že si za ne menej kúpite. A vzhľadom na demografiu a vzhľadom na to, v akých problémoch sú štáty, aký majú vysoký dlh, tak ten, kto si myslí, že zo štátu dostane dôchodok, z ktorého vyžije, tak toho by som odporúčil, že nech ide navštíviť Ukrajinu alebo Bielorusko a nech sa pozrie, ako tam ľudia sa snažia vyžiť z tých dôchodkov. Nie je to pravda. Dostanete možno nominál toho dôchodku, že ten počet eur, ktoré ste mali, ale za tie eurá si nekúpite, teda kúpite výrazne menej, ako ste chceli. Čiže treba si šetriť na dôchodok, tak ako sa to aj kedysi robilo. Pripravte sa na zdanenie majetku. My, Fico, teda my, Slovensko to ide vyskúšať so zdanením príjmov a im to nevidie, že teda teraz nemáme peniaze, čo urobíme, šetriť sa nedá, lebo je časová jeseň, však niekto podnikatelia to zaplatia. Takže pozdvíjali sa sadzby na príjme, avšak ten príjem má takú nepríjemnú vlastnosť, že zvykne utiecť. Že ja už zakladám pár firiem v Maďarsku a mám veľa dopytov na rôzne iné firmy, takže ja to vidím, ako ten príjem uteká. Čo uteká horšie je majetok, takže podľa mňa druhé kolo po tom nepodarenom zdanení príjmu bude práve zdanenie majetku. Ten dom uteká o mnoho pomalšie a úspory utekajú pomalšie, auta nevedia utiecť tiež, takže... A deti dajte radšej na hnojarinu ako financie, a to už to nebudem rozoberať. Ale dôležité je zachovať si perspektívu, že zase, aby sme nekončili úplne katastroficky, mali sme sa aj horšie. Toto je New York z roku 1905, tak musíte uznať, že napriek tomu všetkému zlému, čo sa deje, tak trošku postupujeme, že už aj na tom Slovensku. Čiže ja, najmä čo sa týka nás, ako krajín relatívne flexibilných, na Slovensku sme mali vlastnú krízu, bankovú krízu, zaplatili sme za to 10% HDP, 10 rokov dozadu, 20% nezamestnanosť. Takže Slováci sú relatívne flexibilnejší ako Francúzi. Ja mám trošku viac obavu od tých Francúzov a Španielov ako Slovákov. Podľa mňa Slováci, keď zistia, že to znova nefunguje, tak si budú zase ochotní robiť aj tie rozumné veci, teda dúfam. Takže myslím si, že najmä pre nás, pre tie transformované krajiny, tá budúcnosť je trošku ružovejšia ako pre tie staré členské krajiny. No a keďže som vám slúbil aj niečo o zlate a mám už len 5 minút, tak vám niečo narýchlo o zlate poviem. Podľa toho, že či budete mať veľa otázok alebo nie, tak podľa toho môžem veľa alebo málo. Toto je len, že čo robila cena zlata v amerických dolároch. To bol taký dramatický posledný rok, teda kto to obchoduje, tak bol napätý, že či sa to prepadne sem dole. Nakoniec, tuto ináč nikto nechcel nakupovať, že to, co sa mi najviac páči, že vždy, keď to cena zlata má historické maxima a tak všetci sa ma pýtajú, že či by to zlato mali kúpiť, alebo kedy majú ísť do toho Rakúska tých Wiener Philharmonikerov nakúpiť, ale tuto nikto nenakupoval, nikto sa ma na to nepýtal. Pýtal sa ma na to jeden človek. No ale z tohto trojuholníku sa to dostalo opäť desi pod $1,800. Ale ten ťažký rok pre zlato znova oživil tie také reči, že teda zlato končí, je to bublina, vidíte, že nikam sa to nehýbe, je to špekulatívny obchod.
To je môj najobľúbenejší slovenský analytik, Vladimír Váňo, neviem, možno ho poznáte. My často tak chodíme spolu do relácií a on rozpráva úplný opak ako ja, tak je to vždy zábavné a mám ho preto veľmi rád. Ale on tiež hovorí, že teda to zlato je strašne volatilná investícia, iba blázon a rizikový tí ľudia, čo majú radi riziko, dajú do toho peniaze a preto množstvo ľudí hovorí, že teda ten medveď teraz vyhrá nad tým bíkom a že teda to zlato už ide preč. Zlato tam, kam patrí, do prepadlišťa dejín. Pri tej reči o volatilite a o tom, aká je to zlá investícia, lebo sa to nehybe, je dobré pozrieť sa na ten dlhodobejší graf ako 1 rok a vidíme, že to je neskutočne dobrá investícia posledných 10 rokov a že nenájdete tak dobrú investíciu, čo sa týka hoci ktorého aktíva, možno s výnimkou amerických štátnych dlhopisov, čo je paradox, ale toto nebudem rozoberať. Keď sa pozriete na priemerné zhodnotenie zlata v amerických dolároch, tak vám vyjde ročné zhodnotenie 16%, čo je úplne výnimočné. Ono to rastie 11 rokov za sebou. Čiže treba to vnímať trošku v dlhodobejšom horizonte. Nie je to len dolárový fenomén, to znamená, že tá cena zlata nezobrazuje len stratu hodnoty amerického dolára, ale cena zlata aj v iných menách, keď to porovnáte s nejakým menovým košom, tak rastie. To znamená, že to zlato rastie oproti všetkým tým budíš peniazom. Že teda nemali by nakupovať len tí, čo žijú v Amerike a platia dolármi, ale ono sa to možno oplatí aj ostatným krajinám. Je zlato v bubline? No, možno je, možno nie. Ja tiež nevidím do budúcnosti, ale tie hlasy o tej bubline určite nie sú novým fenoménom. My sme už trošku dávnejšie o tom zlate písali a už vtedy boli také hlasy, že Krugman tuto povedal, že je to bublina, keď to bolo pod 1000, Rubiny, Soros, všetci hovorili, že je to bublina. Soros už ináč nakupoval potom, on hovoril, že je to bublina a zároveň nakupoval. Takže nevždy počúvajte, čo tí ľudia rozprávajú. A osobne, teraz hovorím, nedávam investičné odporúčania, sú to vaše peniaze, váš život, vy sa musíte sami rozhodnúť, ale osobne si myslím, že to ešte v bubline nie je a mám na to tieto argumenty, ktoré teraz uvediem. Keď upravíme to historické maximum $850 o infláciu, a teraz podľa toho, ako ju počítate, keď ju počítate ako v súčasnosti Američania, tak to historické maximum je približne $2400. Čiže ako keby cena zlata ešte nedosiahla historické maximum v reálnych cenách. Keď to upravíte o infláciu tak, ako sa počítala kedysi, tak vám vyjde cez $6000, $6500. Čiže to znamená, aby cena väčšinou ako bublinu označíte niečo, čo dosiahne historické maximum a niekoľkonásobne to prekoná. Cena zlata ešte nedosiahla historické maximum v reálnych cenách. A zároveň môžete sa pozrieť na zlato aj iným spôsobom. Môžete prepočítať tú jeho cenu nie do tých budiš peňazí papierových statkov, ale pozrieť sa na relatívnu cenu. Ak sa pozriete na to, že koľko litrov piva ste si na Oktoberfeste mohli kúpiť za 1 uncu zlata, tak historické maximum bolo 220 litrov, ešte tam nie sme. Sme niekde okolo 100. Takže aj pivo mi hovorí, že zlato nie je lacné. Vidíte, že ten dlhodobý priemer je niekde tu. Nie je lacné, ale teda na bublinu to ešte nevyzerá. A ďalší dôvod, prečo si myslím, že ešte to pre zlato neskončilo, je, že centrálne banky sa v roku 2010 prvýkrát po 20 rokoch stali čistým nákupcom zlata. Oni dovtedy 20 rokov predávali pomerne veľké množstvo vzhľadom na to, koľko je investičného zlata. A po tých 20 rokoch sa prvýkrát stali čistým nákupcom, čiže ako keby oni zobrali ešte nejakú časť toho zlata z toho trhu. A ja si myslím, že ten trend bude pokračovať. To je efekt najmä azijských centrálnych bank, ktoré majú extrémne málo zlata vzhľadom na to, ako majú veľkú populáciu. A myslím si, že práve azijské krajiny, napríklad Čína, ktorá drží obrovskú kopu amerických dlhopisov a bolí ju z toho hlava, tak myslím si, že práve ona bude diverzifikovať aj do zlata, aj v budúcnosti. Pravdepodobne to už robí teraz, ale tie čísla nie sú voľne dostupné. No a ďalší graf, ktorý mi ukazuje, že teda ešte to asi nie je úplne v bubline, je aký podiel má zlato na celkových možných investičných aktívach. Čiže máte tam akcie, máte tam štátne dlhopisy, máte tam privátne investície. Tak zlato zatiaľ je len niečo cez 2%. Keď zoberete to investičné zlato, oceníte tou cenou, tak z toho celkového portfólia to sú len 2%. A vidíte, že počas tej poslednej bubliny alebo toho posledného boomu v tom zlate
tá maximálna hodnota, ktorá sa dosiahla, bola 14%. To znamená, že ľudia ešte nevlastnia zlato a tí, čo ho majú relatívne málo. Preto si myslím, že teda ešte je tam nejaká cesta. No a prečo sa bavíme vôbec o zlate, že teda prečo práve zlato? Mne je to viac menej jedno, akurát, že trh si vybral to zlato ako tú komoditu, ktorá je optimálna pre peniaze. Že, môžete si to predstaviť tak, že ako keby prebehol niekoľko tisíc rokov trvajúci tender na najlepšie peniaze a vyhralo to zlato. A to zlato tu bolo 1000 ročia, to nebolo 40 rokov, ako sa tu budíš peniaze. No a ľudia sami sa rozhodli, že vďaka tým vlastnostiam je to ľahko deliteľné, neoxiduje to, všetko zlato, čo vyťažíte, tu zostane, tak keď vám nepadne do Mariánskej priekopy. Je relatívne vzácne. Tak vďaka týmto vlastnostiam sa stalo práve tým peniazom, to, v čom si ľudia chceli uložiť hodnotu a rozdeliť tú svoju výmenu do tých dvoch krokov. No a dá sa to pekne znázorniť, to uchovávanie tej hodnoty zlatom sa dá znázorniť v porovnaní so spotrebiteľskými cenami v Amerike a s americkým dolarom. Že v tom 71. sa rozišiel americký dolár so zlatom, Nixon zavrel zlaté okno, zrušil, že peniaz, americký dolár je čistý budiš peniaz, nie je ničím krytý. A keď sa pozriete na vývoj spotrebiteľských cien v Amerike a porovnáte to s americkým dolárom, tak narastli o 800%, v zlate klesli o 70%. Čiže vidíte extrémnu stabilitu kúpnej sily zlata v porovnaní s americkým dolárom. Preto zlato, že ono to je jedno, čo to je, ale zvolili si to ľudia a evidentne si to tú hodnotu drží. Tak díky moc za prezentáciu a chcel by som sa ťa opýtať, že kde ty osobne vnímaš tú hranicu, kedy tá inflácia je ešte zdravá a kedy už je to tá hyperinflácia? Zdravá inflácia, to mi musíš dovysvetliť ten výraz, lebo ja som zástanca tej prirodzenej deflácie, teda keď sa rozprávame v terminológii modernej ekonomie, ja som zástanca prirodzeného poklesu cien vyvolaného rastom produktivity. Zase máme defláciu takú a takú, máme defláciu vyplývajúci z toho, že zbankrotuje 10 bank a zanikne časť peňažnej zásoby, to tiež nie je úplne ideálne, ale v prirodzenom stave, a to, čo bolo počas klasického zlatého štandardu, je, že ceny klesali mierne. A teraz, že čo považujem za vysokú infláciu, no pre mňa je vysoká inflácia už aj 5%. Že keď si zoberete 5%, alebo dajme tomu, že 7%, tak za 10 rokov znížite reálnu hodnotu toho záväzku alebo dlhu o 50%. Čiže podľa mňa, už keď sa tým centrálnym bankám podarí vytvoriť tých 7% a potiahnuť to nejaké obdobie, tak si strašne pomôžu. Čiže aj toto je jeden z možných scenárov, že nebude cvalajúca inflácia, nebude hyperinflácia, ale bude relatívne nízka inflácia, 7% teda. A zároveň vás donútia, teda banky, kde máte vy peniaze, donútia nakúpať štátne dlhopisy. To sa volá financial repression a pomerne dobre to funguje. Problém je, že to už to často hovorím, ale tá monetárna politika je jak kečup. Keď chcete kečup z fľašky dostať, tak neviete dostať, koľko chcete, nejde a potom príde veľa. A to je presne monetárna politika. Je to jak riadenie obrovského tankeru, že musíte začať brzdiť 5 km pred prístavom, aby ste neprešli do prístavu. Takže podľa mňa je to ťažké, neviem, či sa im to podarí, ale keď sa im podarí 7%, tak podľa mňa budú úplne spokojní a to im stačí. Podľa mňa už teraz cieľujú 5%, že podľa mňa ono sa to nevraví, ale boli by strašne radi, keby bolo 5%. Ste tu hovorili o tej bubline nehnuteľnostnej v Spojených štátoch, tak ja som čítal nejaké články, že ďalšia možná bublina by mohla byť napríklad kreditné karty alebo nejaké študijné požičky, že čo je na tom, ako sú to nejaké články, že čo si vy osobne myslíte, že čo by mohla byť tá ďalšia bublina, alebo či je to založené na nejakých len špekuláciách, alebo... No, ja by som, to sa ťažko sa predpovedá bublina a toto sú špekulácie, to nesúvisí s ekonomickou teóriou, že ja keď sa pomýlim, tak to neznamená, že tá ekonomická teória, na ktorej staviam, je zlá, ale to je to, že som nahlas povedal niečo, čo sa nehovorí, alebo som to vyhalúzil, ale štátny dlh alebo dlh ako taký by som považoval za tú ďalšiu bublinu. Že americké dlhopisy boli vynikajúcou investíciou, napriek tomu, čo robí americká centrálna banka,
je podľa mňa aj prejavom toho, že teda už nie je úplne racionálne uvažujú tí hráči, ktorí nakupujú ten štátny dlh. Že ako sú na tej strane americkej centrálnej banky, ale tá centrálna banka podľa mňa raz bude donútená spraviť niečo, ak nie prestať nakupovať, tak možno aj predávať a potom bude veľký problém. Hej. A tie študentské požičky, čo spomínate, to súvisí trošku s tým, že v súkromnom sektore nejak ten dlh nerastie, že oni by boli najradšej to rozbehnúť znova to kolíčko multiplikácie a aby si firmy brali úvery, aby ľudia si brali spotrebné úvery. A všetky tie sektory toho dlhu nerastú s výnimkou práve tých študentských požičiek, lebo ľudia, čo sú na vysokých školách, tak musia platiť tie školy na to, aby teda doštudovali. No a tam už začína byť zrejme, že náklady do študovania tých škôl nezodpovedajú budúcim výnosom teda tej školy, hej, tej profesie. Takže preto sa to spomína často ako bublina. Podľa mňa nemá to takú zásadnú veľkosť, aby to vyvolalo nejaké celosvetové problémy. Skôr by som tú bublinu zadefinoval širšie ako dlh a špeciálne ako štátny dlh, hej. Myslím si, že tam bude viac takých nepríjemných prekvapení. Ale tiež si myslím, že teda je nadhodnotené to, čo oni považujú za vzdelávanie v Amerike, ale keď sú ochotní za to platiť, tak nech im to trh dodá. Mňa by zaujímal váš názor, alebo nejaké odôvodnenie vašeho názoru, že prečo si myslíte, že odchodom Španielska a Grécka z eurozóny by malo dôjsť teda k rozpadu eurozóny samotnej? Lebo ja, keby som bol Španiel a vidím, že Grécko zaviedlo drachmu, tak si v mojej banke nenechám ani cent. Hej. No a keď toto spraví dostatočné množstvo, tak to pôsobíme v systéme frakčných rezerv, neviem, či poznáte ten výraz, to znamená, že všetky banky sú v neodhalenom bankrote. Hej, to znamená, že z nás, čo tu sedíme a máme všetci peniaze v tej istej banke, tak naozaj tam majú peniaze možno dvaja. Hej, že keby si tí dvaja vytiahli tie peniaze, tá banka už vás ostatných nevie vyplatiť. Takže stačí relatívne málo na to, aby ste položili ten bankový systém. No a hovorím, keď uvidia Španieli, že Gréci vyriešili svoj problém s dlhom tým, že zavedli nejakú pseudomenu, ktorú znehodnotia, tak ja ako Španiel, ktorý si chcem ochrániť kúpnu silu mojich peňazí, v momente bežím do banky. A toto by sa stalo podľa mňa aj v ostatných krajinách, v Portugalsku, môžeme špekulovať, či v Írsku. V Írsku to robili zatiaľ iba firmy a práve toto bude znamenať koniec toho eura. Naopak, keby Grécko zbankrotovalo, ono sa to často spája, napriek tomu, že to je nelogické, Grécko môže zbankrotovať bez toho, že by sa čokoľvek stalo tomu euru. Naopak, ja si myslím, že euro by mohlo posilniť, keby Grécko zbankrotovalo. Lebo teraz je Grécko v depresii, že majú 25% nezamestnanosť, o 15% sa im prepadlo HDP. Akciový trh sa im prepadol o 90%. To je viac než v Amerike počas veľkej hospodárskej krízy. Nikto tam nechce investovať, lebo nikto nevie, čo bude s tou krajinou. Či to bude protektorát Nemecka, alebo či tam ten zlatý úsvit, či jak sa volajú tí pometenci, to tam zoberú do rúk. Takže toto sú výsledky toho, keď oddialujete to riešenie, ako máte 3 roky chaosu. Ale keby už to riešenie prišlo, tak ako podľa mňa tam zainvestuje sa tam, dajú to nejak do poriadku a môžeme ďalej fungovať. Hej, niektoré banky by skrachovali, ale euro môže napriek tomu normálne ďalej pôsobiť. Ja som bol pred zavedením eura na Slovensku, som teda bol proti a nadával som na to. A keď sme zavedli euro a prišla finančná kríza, tak som si hovoril, fajn, že Fico nemá centrálnu banku. Hej. Akurát potom prišiel ten máj 2010, kedy teda prepísali znova pravidlá a povedali, že nie každý za seba, ale všetci za všetkých a nikto za nikoho a zrazu je zle, že máme euro zase. No. Ja som niekde čítal nejaký názor, že vlastne je veľká potreba frakčného bankovníctva na to, aby vlastne fungovalo súčasné hospodárstvo a vlastne bol dosahovaný ekonomický rast. Tak možno váš názor na frakčné bankovníctvo, či je teda dôležité, či by sme sa bez neho zaobišli a či je teda možný nejak fungovanie moderného hospodárstva a jeho ďalší akoby ekonomický rast bez frakčného bankovníctva? Je. Trošku dlhšia odpoveď je taká, že to, čo som to popisoval, či už v Amerike tá bublina v nehnuteľnostiach, alebo tá euroilúzia bola možná len vďaka tomu, že vznikali peniaze bez toho, že by reprezentovali nejaké úspory. To znamená, že ten stavbar v Španielsku mohol začať stavať to mesto alebo ten developerský projekt bez toho, že by Nemec alebo Francúz musel ušetriť. A
A toto je to, čo práve umožňuje frakčné bankovníctvo. Centrálna banka spraví nejaké rezervy a na tých rezervách úverovaním sa namultiplikujú peniaze. No a toto je zásadný problém, ktorý vyvoláva ten hospodársky cyklus. Ak by tie nehnuteľnosti, ak by sa v Španielsku zbláznili tí stavitelia a začali stavať z poctivých úspor ostatných ľudí, tak by sa stali dve veci. Ja nehovorím, že by nemohla vzniknúť bublina, ale tá bublina by bola o mnoho menšia a zakapala by o mnoho skôr, lebo ten kapitál, ktorý by sa musel presúvať do tých španielských nehnuteľností, by chýbal v iných oblastiach. To znamená, tam, kde by chýbal, by klesali ceny, rastli by ziskové marže, čo by protipôsobilo proti ziskovosti tých nehnuteľností. Čiže ako keby prirodzený proces, keď niekde odteká kapitál, tak sa to prostredie stáva atraktívnejším pre nový kapitál. Zároveň španielský ďalší developer, ktorý je ako druhý, ktorý stáva, by už musel platiť vyšší úrok za tie úspory, lebo ten nižší už spotreboval, ten prvý, čo postavil ten developerský projekt, ale keď ja stávam druhý, tak už marginálne vyšší úrok musím zaplatiť, aby aj mne prišiel kapitál. V prostredí s frakčnými rezervami a centrálnou bankou to neplatí. Aj ten druhý platí rovnaký úrok, lebo ECBčka, rada múdrejších ECBčky sa rozhodla, že budeme mať úrok takýto na 5 rokov. Takže to sú dva mechanizmy a práve toto, práve tá ilúzia nových peňazí bez poctivých úspor umožnená frakčnými rezervami je podľa mňa hlavnou príčinou, prečo máme tak rozsiahle celoekonomickú recesiu a také veľké bubliny. Myslíte si, že ten ekonomický rast je dlhodobo udržateľný aj bez frakčného bankovníctva, respektíve, že aspoň porovnateľné tempo toho rastu? Samozrejme, takto porovnateľné tempo. Niekedy nie je rast ako rast. My môžeme mať takto na Slovensku ja viem urobiť 10% rast HDP na budúci rok. Stačí, že postavím 6-prúdovú diaľnicu do Užhorodu. Ale je to dobrý rast, akože my sme sa mali snažiť maximalizovať plochu pod krivkou rastu, nie ten jednoročný rast. Čiže ako mali by sme robiť integrál a maximalizovať integrál. Politici sa správajú tak, že chcú mať vysoký rast, ale teraz. Za 3 roky, to je už dlhodobý horizont, sme všetci mŕtvi. Takže niekedy ten rast, vyšší rast, nie je cieľom. Niekedy je cieľom zdravý rast, to znamená rast postavený na reálnych úsporách. Áno, vďaka frakčným rezervám vy môžete postaviť v Španielsku viac nehnuteľností než v zbytku Európskej únie za jeden rok, čo sa dialo, Ale kde je ten rast dnes? Teraz platíme cenu za ten rast, lebo to nebolo rast, to bolo vymrhanie kapitálu, že tie nehnuteľnosti musíte zbúrať. To nemá reálnu hodnotu. Takže podľa mňa by bolo menej niektorých investícií v niektorých odvetviach, ale vďaka Bohu. Bolo by toľko investícií takto. Bolo by presne toľko investícií, koľko by sme nasporili. Čiže keby ľudia sporili, keby mali nízku časovú preferenciu, keby boli ochotní odkladať na budúcnosť, tak by sme mali vyspelú spoločnosť, ktorá by mohla veľa investovať do zvyšovania produktivity ekonomiky. Ak by ľudia nešetrili, tak by sme mali menej investícií. Ale bol by tam vzťah medzi úsporami a investíciami, ktorý dnes je často uvoľnený. Že teda najprv nie je a potom v tej recesii sa znova zobudia a znova sa to musí nejak vrátiť spolu. A preto zažívate ten obrovský rast a potom prepad a rast a prepad. Lepšie by bolo, keby to bolo ako trošku asi príjemnejšie. Lebo tie frakčné rezervy a ten proces vám umožňuje tzv. Úspory z donútenia, že jedni profitujú na úkor druhých, že tí, ktorí dostanú prvý tie peniaze, zarobia na tom na úkor tých ostatných, lebo teda na jednej strane majú nové peniaze ako také, na druhej strane majú ekonomiku so starými cenami, čiže dochádza tam redistribúcii. Niektorí hovoria, že naozaj, že to podporuje teda ekonomický rast, lebo ako tí podnikatelia väčšinou dostanú tie nové peniaze. V Amerike sme videli, že to tak nebolo, že to dostali ľudia, ktorí si kúpili dom. Máme veľa domov, ale na čo? Že komu to pomôže? Takže tak, že možno by bolo menší ten rast, ale možno by bolo zdravší. No. A z dlhodobého hľadiska zdravší rast znamená, že vyrastiete viac, lebo ako nezaplatíte tie náklady tých brutálnych korekcí. Lidé, já jsem se chtěl zeptat ohledně platby řeckého dluhu. Vy jste říkal, že to zaplatí Německo a Francie. Je obecně známý fakt, že Francie je na tom ekonomicky na půl cesty mezi Německem a zeměma skupiny prasátka. Ví se taky o tomto, že Němci vlastní 90% státních dluhopisů Francie.
Když to zase Francie a francouzské banky mají pod krkem banky španělský, italský a řecký. A teďka dokonce jedna francouzská banka nabízela svoji řeckou dceru za 1 euro. Takže by mě zajímalo, kde na to Francouzi vemou. Ja som tých Francúzov spomínal úplne na začiatku, ako že oni prispievali k dôveryhodnosti tej implicitnej garancie, ale to bolo 10 rokov dozadu. A teraz už s vami úplne súhlasím, že Francúzsko je možno na tom horšie ako Taliansko. Že Taliansko sa dostalo do problémov, pretože teda je to 120% HDP a vidno to a tie ratingové agentúry to majú strašne ľahké, akože vidia ten vysoký dlh, ale vo Francúzsku je ten dlh skrytý práve v bankovom sektore. Vďaka tomu, že oni vlastnia veľa aktív práve v periférii a tie aktíva, keby precenili na trhové ceny dnes, tak by sme zachraňovali aj francúzske banky. Čiže áno, tiež si myslím, že keď ste videli ten obrázok s tými horolezcami, tak francúzske je skôr ten, čo visí, ako než drží ostatných. S tým by som určite súhlasil. No a kľúčová otázka je, oni preto sú takí ochotní teda do tej fiškálnej únie, do tej bankovej únie, že oni by radi delili tie náklady, lebo to pre nich znamená čistý prínos. Société Générale je taká obrovská banka, že to, keď budú zachraňovať, tak naozaj budú potrebovať peniaze daňových poplatníkov aj z ostatných členských krajín. Chcem sa opýtať, vrátim sa k nehnuteľnostiam a Európe. Myslíš si, že tá nehnuteľnostná bublina v Európe už splastla, alebo vôbec sa niečo s ňou stalo? Oproti Amerike napríklad proste, jak si vravel, tu neskrachovala žiadna banka. V Amerike ich skrachovalo ohromné množstvo. Tu skrachovali banky. Aj v Európe skrachovali? Áno. No ale asi oproti Amerike to je mizivé percento. V Rakúsku bola prebratá teda štátom za 2 miliardy eur. V Nemecku Hyporeal, ako Dexia. Najsilnejšia banka, teda Dexia bola stres testom Európskej centrálnej banky označená za kapitálovú najsilnejšiu banku. 3 mesiace potom zbankrotoval, teda bola prebratá štátom, ako nebol dopustený bankrot. Takže otázka je, myslíš si, že ten trh s nehnuteľnosťami v Európe, v podstate aj na Slovensku, v Česku a tak ďalej, ešte pôjde smerom dole, alebo proste to tlačenie peňazí zastabilizuje tú cenu nehnuteľnosti, alebo dokonca pôjde ešte hore v Amerike. Teraz sú najnovšie články, čo som čítal, že zase sa oživuje trh s nehnuteľnosťami vlastne tým quantitative easing trojkou, že budú každý mesiac tlačiť tých 40 miliard dolárov. Takže otázka čo? No, jedna otázka je, že to aj mňa zaujíma a neviem, jak to dopadne, že čo vyhrá, že či vyhrá teda to tlačenie nových peňazí a že ľudia budú teda sa snažiť utiecť do tých nehnuteľností, zachovať si kúpnu silu, ale zase pri tých rýchlejších infláciách napríklad v Južnej Amerike, tak tie ceny nehnuteľností tam klesali, že v niektorých tých krajinách ste si mohli kúpiť niekoľko $1,000,000 apartmán za auto, že počas hyperinflácií. A to neviem, jak to dopadne a nie som taký odborník, aby som si to vedel tipnúť. Ak bude nižšia tá inflácia, tak pravdepodobne ľudia naozaj budú kupovať tie nehnuteľnosti. A teraz konkrétne v Európa je, ako som ukazoval, množstvo rôznych krajín. V Nemecku teraz rastú nehnuteľnosti a niektorí už vravia o teoreticky možno vznikajúcej novej bubline, ale podľa mňa sme ešte príliš skoro na to, keďže tie ceny nehnuteľnosti sú tam strašne nízke. Tak v iných krajinách je ten priestor na korekciu väčšie. Napríklad v Španielsku podľa mňa pokles o ďalšie desiatky percent by nikoho nemal prekvapiť. Konkrétne v Česku a na Slovensku. Poznám lepšie Slovensko. Na Slovensku podľa mňa sme nastúpili na ten vlak už relatívne neskoro. Akože bol tam nejaký deficit investícií v nehnuteľnostiach, takže dávalo zmysel tam investovať, ale zase v niektorých tých segmentoch, ako luxusné byty pre teda trojizbové, štvorizbové byty, sa to trošku prestrelilo. Ale či môžeme hovoriť o nejakej bubline, to by som si netrúfal povedať. Podľa mňa, keď bude rast nezamestnanosť a keď bude taká vysoká, ako je teraz, tak tie nehnuteľnosti moc nemajú prečo rásť, lebo to nebudú to môcť ľudia platiť. Ale zase nie sú ani lacné, keď to porovnám s inými cenami v ekonomike. Takže taká šalamúnska odpoveď typu neviem, že ani mi to nepríde nadhodnotené na Slovensku, ani podhodnotené. Možno v niektorých regiónoch to ešte bude korigovať o trošku, ale neviem. V Českej republike nevyznám sa, nesledujem to, neviem povedať. Mňa by zaujímal váš názor na globalizáciu a v tom zmysle, že možno jak sa pohnúť z tejto situácie teraz,
Celý čas sme sa bavili o nejakej možno zmene monetárnej politiky, pokiaľ ju teda zmeníme tým spôsobom, ktorý pravdepodobne obhajujete vy, ak je tomu správne rozumiem, potom to bude mať dopad jednoznačne na fiškálnu politiku, s tým, že ďalšie škrty budú viesť ďalším prepadom. S tým, že Európa, aj Slovensko a Česko funguje v nejakom ekonomickom priestore, pokiaľ všetky centrálne banky naokolo monetarizujú dlh alebo robia v podstate tlačia svoje peniaze, tak z krátkodobého hľadiska pomáhajú svojim exportérom, tým pádom ničia povedzme tie krajiny, kde tá monetárna politika je ako striktnejšia. Takže možno taký ten krátko-strednodobý dopad je jednoznačne na tie zodpovedné krajiny so zodpovednou monetárnou politikou. To je také možno jeden pohľad. A druhý pohľad je, že aj na Slovensku a myslím, že aj v Čechách ako sa chválime tým, že ako k nám chodia nejaké investície, prenášajú sa z Nemecka, z Francúzska nejaké firmy, robia sa u nás nejaké autá a teda. A z tohto pohľadu vychádzajú akoby slovenskí, českí robotníci ako strašne šikovní a produktívni. Na druhej strane už máme skúsenosti, že práca odchádza niekde do Bulharska, máme konkurenciu v bulharských robotníkoch a v rumunských a niekedy aj ďalej teda v nejakých čínskych. Takže z môjho pohľadu teda nedáva celkom zmysel, aby slovenský robotník konkuroval nejakému čínskemu a môj teda pohľad je, že tá globalizácia tak a ten spôsob, jak sa pretlača a aby som povedal aj v tej jak by som povedal Friedmanovskej ekonomii alebo rakúskej škole tak, že není úplne zdravá pre tú ekonomiku, že tá globalizácia by mala mať určité hranice, takže možno váš názor na to. A kde by mali byť tie hranice? Okolo Českej republiky alebo okolo Československa? Myslím tak, že čo všetko sa má globalizovať. Môj názor je, že ste trošku dali dokopy dve veci. Jedna vec je teda ten slobodný obchod, čo teda rozumieme pod tým pojmom globalizácia. To je podľa mňa pozitívna vec. Keď my nemusíme na Slovensku pestovať rýžu, tak je pomerne pre nás výhodné to kúpiť z Číny, kde teda to pestujú lepšie a lacnejšie. Zároveň vďaka tomu voľnému obchodu v poslednej dobe, a to veľa ľudí nevie, sa prudko rastie, teda prudko klesá chudoba. Že stovky miliónov ľudí sa majú dnes výrazne lepšie ako pred 20 rokmi. A to my ignorujeme, lebo v Európe sa máme relatívne dobre, ale celý svet, teda celá Ázia narastla vďaka tomu nejak plus minus fungujúcemu voľnému obchodu. Celá Čína, keď sa pozriete na Čínu, tak ona sa dostala v priebehu pár desaťročí zo stavu, keď tam bola extrémna chudoba a prudko rozšírená, do stavu, keď máte v Číne najbohatších ľudí na svete, teda tých pár. Takže globalizácia ako taká je podľa mňa veľmi dobrým javom a ja dúfam, že tá kríza, následky tej krízy ju nezabijú nejakými bariérami v obchodovaní alebo nejakým nacionalizmom. Na druhej strane to, čo spomínate, že podpora exportérov, tak to je presne to, čo umožníte. Keď dáte do kontrolu peňažnej zásoby a tej meny do rúk jednej štátnej inštitúcii, tak sa nemôžete diviť, že buchajú na dvere rôzne lobistické skupiny a chcú, aby obhajovala práve ich záujem. Ale to, že slabá mena je dobrá pre export, je opäť podľa mňa, s takouto hypotézou ja nesúhlasím, lebo dvaja najlepší exportéri na svete sú Japonsko a Nemecko a majú spoločné to, že dve tieto krajiny mali veľmi silnú menu v minulosti. Takže vy síce môžete podporiť dočasne krátkodobo exportérov tým, že teda okašlete všetkých ostatných v tej spoločnosti, lebo to není zadarmo, že vy to presuniete tým exportérom tým, že okašlete robotníkov toho exportéra, lebo oni nevedia, že by si mali vypýtať väčšiu mzdu vzhľadom na to, čo ste urobili v monetárnej politike. Ale podľa mňa okašľiavaním robotníkov a okašľiavaním dôchodcov a importérov si nezabezpečíte dlhodobú konkurenčnú výhodu na svetových trhoch. Tu si zabezpečíte jedine tým, že ponúkate niečo kvalitnejšie alebo lacnejšie ako ostatní. Práve preto Nemecko bolo úspešné napriek silnej marke, lebo Nemecko vedelo exportovať kvalitné výrobky, technologicky vyspelé výrobky. Japonsko tiež, že konkurenčná výhoda týchto krajín spočíva v niečom úplne inom ako tom, že ošidíte robotníkov na o pár centov a preto je váš produkt trošku lacnejší.
tá výhoda sa vytratí strašne rýchlo. Ja viem, že to krajiny robia, že viem, že existuje niečo ako teda vojna mien, že každý sa snaží tú svoju menu znehodnotiť, aby teda dočasne podporil ten svoj export, ale podľa mňa to nie je to dobrá stratégia na jednej strane a na druhej strane ignorujete tie náklady, ktoré takáto stratégia má pre ostatných ľudí v danej spoločnosti. A to pekne bolo vidno, keď my sme zaviedli euro, že viac menej sme prestali konkurovať cenou a museli začať tie firmy konkurovať niečím iným. Turistický ruch to neprežil, ale niektoré ostatné sektory áno. Neviem, či som odpovedal, lebo bola to pomerne dlhá otázka, ale tak ja som si vybral to, čo som tam Ale globalizácia viac menej, ja teda proti nej nič nemám. No. Že ste v poriadku s tým, že slovenskému alebo českému robotníkovi konkuruje nejaký čínsky? Samozrejme. Vďaka tomu mám strašne lacné oblečenie. Vďaka tomu diaľnice v Poľsku sa stavali za rádovo nižšie ceny ako na Slovensku. Čiže keby naši politici boli takí osvietení a nechajú Číňanom stavať tie diaľnice, tak by kilometr slovenskej diaľnice nebol drahší ako nemecký kilometr diaľnice, alebo vôbec najdrahší v Európe. Takže ja tam vidím pozitíva. A teraz áno, a ľudia by strátili prácu. No nie, ostatní ľudia by boli o to bohatší, aby dopytovali nejaký iný statok, ktorý by im mohli poskytnúť tí ostatní ľudia. Že ľudské potreby sú nekonečné a teraz najlepšie je uspokojiť ich za čo najmenších nákladov, aby sme mohli uspokojiť aj ostatné potreby. A ešte ďalšia vec, ja nie som nacionalista, že pre mňa to, že v Číne zbohatlo stovky miliónov ľudí, je dôležitejšia správa ako to, či teda kupujem slovenské výrobky. Zas na druhej strane ja mám rád také tie aktivity a lokálne predaje a lokálne nákupy. Že taký ten komunitný život, že teda poznaj svojho dodávateľa mäsa, poznaj svojho krčmára je fajn. Že keď to funguje, tá komunita, keď sa aktivujú tí ľudia, ktorí sú na dávkach, tak to je fajn. Ale to je zlučiteľné s tým, teda, aby sme slobodne obchodovali medzi tými jednotlivými krajinami. A nemusíme to teda zastavovať, lebo keď budeme mať všetci lacné čínske oblečenie, tak budeme mať viac peňazí na kvalitnú slovenskú borovičku napríklad. No ja len napríklad, aby som na tom viazal, že keď na Slovensku nechceme akceptovať to, že niekto robí pod nejakú úroveň minimálnej mzdy, alebo nie sme ochotní akceptovať firmu, ktorá robí s nejakým bezpečnostným štandardom akoby práce, alebo nejakými ekologickými normami, ale sme to schopní akceptovať, že sa to robí v Číne, tak ako spotrebiteľ, spotrebiteľ je asi v princípe lakomec a vybere si vždy lacnejšie tričko napríklad. Len akoby z takého globálneho pohľadu to myslím, že není správne. Pokiaľ niečo nepovolíme u nás, tak by sme nemali akceptovať ani také výrobky z zahraničia. S tým úplne súhlasím a preto by sme to mali povoliť. Že aký je to nezmysel mať minimálnu mzdu, ktorá v revolúcii je 60% medianovej mzdy. Hej. Že čo to je za nezmysel, že ja nemôžem zamestnať nezamestnaného, ktorý je ochotný pracovať za sumu nižšiu ako minimálna mzda. Minimálna mzda na Slovensku je vyššia než v Českej republike. Minimálna mzda na Slovensku rastla takým tempom, že by človek si myslel, že je v Švajčiarsku. Tá minimálna mzda je presne bariéra na riešenie tých problémov. Čiže to, že tí ľudia u nás nemôžu pracovať za menej ako minimálnu mzdu, vyriešme to, ale vyriešme to tým, že im odstraníme tú minimálnu mzdu. Minimálna mzda je nástroj na ochranu zamestnaných na úkor nezamestnaných. A to, že existuje minimálna mzda, neznamená, že ľudia nepracujú za menej, samozrejme, ako všetci vieme. Trh práce na východnom Slovensku v mnohých dedinách funguje vďaka Bohu, napriek tomu, že teda porušuje rôzne zákony. Ale prečo? Prečo to robiť? Že keď sú ľudia ochotní pracovať za menej a sú ľudia ochotní platiť za tú prácu, tak im to umožníme. Kvalitatívne štandardy, bezpečnosť práce, to sú také obľúbené výhovorky pre tých, čo nevedia konkurovať. A to máme, poznám mnoho príkladov toho, ako sa určujú teda tie štandardy kvality. Väčšinou silná
vyspelá firma s množstvom peňazí príde do Bruselu a povie, že výrobky, ktoré vyrábam ja, musia spĺňať takéto a takéto štandardy a ja náhodou mám tie technológie, ktoré to spĺňajú. Hej? A všetci ostatní to musia zavrieť, lebo to nespĺňajú. Prečo? Potom máte také viednosti, ako vo Fínsku nemôžu zabiť toho losa na otvorenom dvorku, ale musí tam mať porážkovú technológiu v krytej budove s neviem čím. Že potom vznikajú množstvo nelogických, drahých a vôbec demotivujúcich nariadení, ktoré potlačajú tú ekonomickú aktivitu. Takže nechajte spotrebiteľa rozhodnúť to, čo teda on považuje za kvalitatívny alebo bezpečnostný štandard. Samozrejme, ak niekto, ja neviem, pri výrobe vám zomre robotník vašou vinou, tak ako samozrejme by ste mali byť súdení a mali by ste uhradiť všetky straty a podobne. Ale to nechajme teda na klasické trestnoprávne vzťahy a neriežme, že všetci budú musieť mať takú a takú technológiu, keď robia to a to. Že to je presne... A funguje to aj v mnoho iných oblastiach. Keď zadefinujete, že koľko chemikálií môže byť v niečom, alebo tak často sa to robí práve podľa toho, že si zoberete rôznych výrobcov a pozrite sa tie, ktoré sú zo zahraničia, teda mimo Európskej únie a tam nastavíte tú lajnu, bez toho, že by ste mali nejaké dôkazy o škodlivosti tých vecí alebo niečo podobné. A Číňanom nepomôže to, že im zakážete robiť nebezpečnú prácu. To bola taký príbeh jednej nemeckej firmy, ktorá vyrábala aj v Číne a nemecké odbory si vymohli od tej firmy, že museli zaviesť rovnaké štandardy na pracovnú dobu v Číne. A v Číne bola demonštrácia, pri ktorej zomrelo 4 ľudia, preto, lebo tí Číňania chceli pracovať viac, ako mohli, ako vďaka tým novým pravidlám. A to nie je preto, že teda by ich ten Nemec vydieral alebo neviem čo, ale pretože tie alternatívy sú všetky horšie, ako robiť toľko veľa hodín v tej nemeckej fabrike.